Tak ahojte, čaute banda. Viacerí ste sa pýtali, že aký mám vozík. Vozíček máte momentálne v plnej kráse. Ako vidíte, máme naloženú jednobubnovú kosačku Otava a ideme troška pokosiť pozemok a zároveň troška aj pomôžeme susedovi. Suseda tiež treba pokosiť. No. Takže prichádzame na tvar miesta. Máme náš plac, ktorý treba pokosiť. Táto strana je susedová, toto plus dozadu je naše. Dalo by sa to aj krovinorezom, ale prečo si robiť robotu, keď nemusíme? Vozíček v podstate aspoň takto v krátkosti vám ukážem. Je výklopný, čiže ľahká manipulácia so štvorkolkou hore, dole a aj sám dokáže človek naložiť samotnú štvorkolku. V podstate funguje to na nejaký takýto spôsob. Povzbudený dobrou vodičkou si bereme tento Pyongyang štít a ideme makať. Mašinka si ide, len si tak vyhráva, toto by pre ňu nič. Možno troška u suseda je väčšia tráva, ale na to, na čo ju využívame, v podstate hlavne pre zajace, na ďatelinu, tak je to perfektný stroj. Tekvička padla za obeď, ale straty sú povolené. Doročné melóniky. No, mašinka pokosila aj susedovi. Aj nám. A ideme pohrabať pokosené. Nech si máme už pokoja. A dnes by aj stačilo. No banda, a spotreba s vozíkom momentálne vám ešte neviem povedať. Viacerí ste sa ma pýtali na samotnú štvorkolku spotreby. Môžem povedať, že ja osobne si myslím, že takých okolo tých 7-8 litrikov sa môžeme pohybovať. S tým, že samozrejme ten stroj je v nejakom zábehu. Ja som v podstate zatiaľ len tak lightovejšie behal, žiadne také nejaké rapidné pridávanie plynu, bahnenie sa alebo niečo. Samozrejme, bol som v bahne, hej. Áno, bol som, ale len raz za ten celý čas, ale nejakú takú štatistiku, že koľko zožerie štvorkolka samotná, koľko zožerie alebo teda spáli paliva s vozíkom, momentálne ešte neviem povedať, ale nejako si myslím, že časom, keď budem nad tým uvažovať, tak možno vám spravím nejaký taký súhrn, že koľko čo som zhruba spravil na jednej nádrži a možno sa nejako dopracujeme aj ku výsledku, že koľko zhruba to vychádza tá spotreba. Dobre, to by bolo asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Bol by som rád, keby ste mi nechali koment, like a samozrejme by som vás poprosil o odber
Tak čaute, ahojte.